Takže takto podľa vás dvoch vyzerá ten život s legálnym podnikaním. Zrušujúci, treba uznať. Babi, nemusíme to už rozoberať. Musíme! A teraz ma budeš počúvať. Nechaj. Veľmi ste ma sklamali. Obaja. Keď som vám ja ponúkala prácu, tvárili ste sa, že to nepotrebujete. Babi, lenže v tom čase... Teraz hovorím ja! Fajn. Pašujete poza môj chrbát. Zradili ste rodinu. U Kriša by som to vedela pochopiť, ale že to urobíš ty. Babi, nechceli sme nikoho zradiť a nechceme ani pašovať. Všetko sme to robili len preto, aby sme rozbehli legálne podnikanie. Hej? A ako vám to ide? Tak nejako. Brhul je fuč. Tak asi je fuč aj celé podnikanie. A tebe to ako ide, Kriško? Keď poplatím všetky účty, som na nule. Aspoň, že nie v mínuse. Priznajte si, že bez pašovania nedokážete žiť.